Hľadáte trojizbový byt v Prešove? Tak už nemusíte. Mám pre vás tento krásny, zrekonštruovaný trojizbový byt na ulici 17. novembra. Nech sa páči, poďte si ho pozrieť. Byt je kompletne zariadený, prešiel kompletnou rekonštrukciou a preto hľadáme nefajčiarov a nájomcov bez zvierat. Voľný je okamžite. Ak vás moja ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.